Rozhodnutie prezidentky Zuzany Čaputovej o vyhlásení referenda o možnosti skrátiť volebné obdobie vyvolalo rôzne ohlasy. Najnovšie sa objavili nové teórie zaoberajúce sa dátumom tohto referenda, teda je to 21. január 2023. Bývalý národniar z SNS a súčasný predseda Inštitútu národnej politiky Rafael Rafaj vyhlásil, že tento dátum je neslávne známy ako, pozor, satanistický deň hydry. Podľa Rafaja v tento deň hustne astrálna hmla a všetky predpovede sú klamné. Treba si preto dávať pozor na vlastné alebo cudzími sugerované ilúzie. Na Slovensku poznáme tento deň pod označením Keď sa všetci čerti ženia, uzavrel Rafaj. Je to, to tak, je, to je. Ja by som rád vedel konkrétne, aká astrálna hmla obstiera úsudok pana Rafaja. A kde je biskup Oroš, keď niekam naozaj treba poslať protidrogovú raziu? Správa, čo si prečítala, že sa všetci čerti ženia. Ja som vôbec ešte nevidela nejakú protestnú demonstráciu, že sa čerti ženia. Veď to by im mali povoliť. Ja neviem, že či parlament to už schválil. Aby sa mohli ženiť. Aby sa mohli sobášiť. A či sa práve pán arcibiskup už k tomu nevyjadril. Počkaj, to príde. Môžu mať... Mne len napadlo podotázka. Môžu mať čerti cirkevný sobáš? Lúčime sa s tebou, Samo. Ďakujem, rád som s vami bol. Ja som si spomenul na tohto poslanca. Jeho volali Čivava. Keď bol v parlamente, ja som si prečo volajú Čivava, tak som sa pátral som potom až do chvíle, kým som ho nevidel. A skutočne mali pravdu. A napadol mi ten starý detský vtip, ako sa rozprávali traje, že kto má akú manželku jeden. No ja, moja manželka, no jak ten francúzsky pudlík, je taká krásne upravené vlasy, taká je prítulná a tak vysoko rozpráva krátko, no a druhý hovorí, moja ako anglický chrt, ako vymakaná ten fitness, dlhé nohy, ramena, všetko, jak anglický chrda, keď uteká, rado sa pozerať. A tretí hovorí, no, moja žena je tiež pes, ale neviem, aké rasy. Pán Rafaj robil 17 rokov pravú ruku Janovi Slotovi. Mm-hmm. 17 rokov. A naozaj... Pán Slota robil svojou pravou rukou všetko. A keď hovorím všetko, tak mám na mysli, ale úplne všetko. A ich vzťah by sa dal najlepšie charakterizovať cez ten žáner, ktorý tu pestuje Milan, cez vtip. Zvierací detský. Raz sa medveď rozhodol, že sa skamaráti so zajacom. Kto je v tom vzťahu medveď a kto zajac, je jasné. Tak sa rozhodol, že budú takí kamaráti, že zajac bude chodiť všade s ním. Tak zajac s ním všade chodil a bol pri tom, keď medveď vykonával veľkú potrebu. A keď ju vykonával, už dokončieval ten akt, tak sa spýtal, Zajko, prosím ťa, a tebe tiež tak prekáža, keď zostane zvyšok exkrementu na kožušku? A zajac sa tak zamyslel, potom, čo ja viem, ani nie. A medveď povedal, no tak dobre, chytil zajaca a vytrel si ním zajac. Pozícia pána Rafaja je jasná, to, čo si povedal. Kto sa bližšie pozrie na kožušok pána Rafaja, vidí tam zvyšky pána Slotu. Ale doplňujúca otázka, Peter Zajac alebo Rudo Zajac? Počúvajte, ja som si po tejto správe na pána Rafaja trošku posvietila viac, lebo stojí to za to. A napriek hustnúcej astrálnej hmle, hej, som zistila, že napriek tej jeho genialite, čo sa týka jeho narodenia, hej, mesiaci október, lebo v tom jeho duchu to celé riešim,
sa už roky nič významné nedeje v deň jeho narodenia. Čo je zaujímavé, lebo v októbri sa šeličo deje, je tých dní veľa. Svetový deň úrazov, vajec, zvierat, pôvodných odrôd, jablok, keby ste nevedeli. Ale 19. októbra nič. Prázdny deň. Keď sa on narodil, nič. Ja si myslím, že jediná spojitosť by sa tu črtala pri Svetovom dni duševného zdravia. To tu je. A tesne je tam aj Svetový deň chôdze, pretože s týmto svojím vyhlásením môže pán Rafaj ísť.